Určite sa takáto situácia stala aj vám. Mali ste nejaký gimbal, s ktorým ste boli fakt, že dosť spokojní a splňal všetky kritériá, ktoré ste si od neho predstavovali. A zrazu výrobca prišiel s nejakou verziou S/Pro/X. A teraz či sa oplatí upgradovať? Presne takáto situácia sa stala aj mne. Používam gimbal od Zhiyunu V-Build 3. No a Zhiyun predstavil takú vylepšenú verziu, to nazvem V-Build 3S. Keď som sa na to prvýkrát pozrel, tak som si povedal, že kurník, v čom je vlastne rozdiel? Lebo na prvý pohľad vyzerajú, že veľmi podobne. V-Build 3S nemá takúto spodnú pätku, ale inak, podľa mňa like by si ich veľmi jednoducho vedel pomýliť. Obe verzie mám vo verzii combo, čiže vám to príde s takým batohom plus týmto spodným príslušenstvom. A mne tá V-Build 3 vyhovovala veľmi v tom, že naozaj keď som si odstránil všetko, nazve to, že nepotrebné príslušenstvo, hej, tak som v ruke zrazu držal veľmi malinký a kompaktný gimbal do ruky a vybral som si aj preto, lebo sa mi páčilo, že výrobca nerozmýšľal iba nad tým, že OK, je to v podstate gimbal, má to mať nejaké výkonné motory, má to mať dostatočne veľkú výdrž baterky, aby ste si dokázali celý deň operovať. Mne sa páčilo, že výrobca sem implementoval také veci ako svetlo. Niekto si povie, že OK, svetlo na gimbale, who cares, ale na tomto svetle si viete nastavovať teplotu a intenzitu. Čiže keď som ja mal nejaké nočné točenie a potreboval som jemne toho človeka spredu dosvietiť, aby nemal nejaké extrémne kruhy pod očami z nejakého veľkého svetla, zapol som toto svetlo nejakých 10%, dal som tu poprípade ešte zmäkčovacie filtre, ktoré vám k tomu prídu a ten obraz bol naozaj že super. Vďaka tejto spodnej časti bola výdrž tohto gimbalu na úrovni 20 hodín, čo je takmer dvojnásobok oproti konkurencii a tento gimbal bol za mňa naozaj že topka, čo si mohol one man show dovoliť. Samozrejme niekto by sa mohol opýtať, že Maťo, prečo si nevybral ten Ronin? Gimbaly od DJI sú pre mňa niečo ako Apple vo svete telefónov. Keď si to kúpite, viete, že to proste bude fungovať, má to super podporu a ten systém je naozaj že odladený. Avšak tento gimbal bol za mňa o mnoho lepší pomer cena-výkon. Sme tu na polovičnej cene a dostaneme v podstate ten istý výsledok, čo sa týka stabilizácie. A ďalšia zaujímavá vec, ktorá tu bola, cez toto USB-C vy viete buď ovládať vašu kameru, či už nejaký fokus, nastavovanie clony, plus zapínanie nejakého recordingu a zároveň vám tento gimbal vie vašu kameru napájať. Takže keď máte novšie kamery, ktoré podporujú napájanie cez USB-C, tak nemusíte vo vašej kamere meniť baterku, nemusíte tam ani pripevňovať nejaké externé baterky. Keďže tu je naozaj veľmi veľká výdrž, tak vám to naozaj tú kameru vie veľmi dlhé hodiny napájať. Čiže pomer cena výkon, toto bolo naozaj že vynikajúce riešenie. Avšak Zhiyun prišiel s upgradeom, ktorý nazval V-Build 3S. No, ako som spomínal na začiatku, ten gimbal vyzerá na prvý pohľad úplne identický, avšak sú tu niektoré doplnky, ktoré naozaj sa potvrdzuje tá veta, ktorú opakujem už niekoľké video po sebe. Ak výrobcovia počúvajú používateľov svojich zariadení, vznikne tomu presne táto upgradeovaná verzia. Ak by ste sa trošku viac zahľadili, tak si naozaj všimnete, že sú tu veľmi malé zmeny. Tie malé detaily robia ten výsledný produkt o mnoho použiteľnejším. Napríklad nastavenie tejto podpery pod to rameno, už tu máte takéto krotiace kolečko, ktoré si dokážete presne nastaviť pod tým uhlom, ktorý potrebujete, tak aby vám toto ruku podporilo čo najviac. Handla na tej druhej strane má dve funkcie. Vy keď si ju uvoľníte, viete si ju teda vysunúť a používať z nejakého top shotu, hej, keby ste mali takto kameru. Druhý mod, ktorý tu máte, vy si tú handlu viete vytočiť smerom do boku, zatiahnuť. Teraz viem ten gimbal držať dvomi rukami, čo je o mnoho stabilnejšie ako držať ten gimbal takto. A hlavne ten postoj je o mnoho prirodzenejší aj pre vašu chrbticu, pretože viete byť naozaj vystretý a držať to pevnejšie ako proste takto zrobený smerom dopredu. Mám to na sebe odskúšané, týmto som natočil dvojhodinový koncert kontrafaktu a bolo to o mnoho príjemnejšie držať ten gimbal takto. Pri tej predchádzajúcej verzii ste si všetky tieto tri časti museli zvlášť odmontovávať. Tu vám výrobca pridal rýchlopina, ktorý si vy odsaknete a mám v ruke samotný gimbal. Takto tu celé viete aj veľmi jednoducho zabaliť do nejakého ruksaku, chcem to tam používať. Nacvaknem, loknem a vybavené. Mám to tam. Opäť mi to nejakým spôsobom zrýchlilo prácu s týmto gimbalom. Tu si môžete všimnúť dosť podstatný rozdiel, čo sa týka toho gripu. Vo V-Build 3S nemám túto spodnú časť ako na tejto strane, čiže nejakým spôsobom, kto by mal aj väčšiu ruku, nejak mu to extra nezavadzia. Bohužiaľ je to na úkor baterky. Pri V-Build 3S sa hýbeme na úrovni, myslím, že 11 hodín výdrže, čo nám pár hodín od tejto funkčnosti akože odobralo, avšak stále si dovolím tvrdiť, a mám to aj na sebe odskúšané, že aj pri tejto
tejto verzii sa hýbeme na celodennom točení. Napájacie USB-C sa nám presunulo do vrchnej časti oproti predchádzajúcej verzii, kde bolo na spodnej. A power button sa nám tiež v tej spodnej časti presunul sem hore, pretože párkrát sa teraz stávalo, že omylom ste akéby zavadili o túto časť a ste si gimbal vypli. Čo však bolo tiež veľmi praktické riešenie, v tejto verzii VBL 3S už mikrofón nenájdete. Výrobca teda asi pochopil, že toto nebol najlepší krok, je fajn, že sa z toho poučil a ten mikrofón sem nedal. Opäť tu samozrejme ostáva, že vy cez toto USB-C viete kameru napájať a zároveň ju viete ovládať. Bonus pri tomto gimbale, nepotrebujete káblovo párovať vašu kameru. Spárovanie funguje cez Bluetooth, ktorý si v menu vy viete nastaviť. Nastavíte ho aj na kamere, kameru si spárujete. Už iba k tomuto kolečku nastavíte funkciu, ktorú má mať. Opäť poďme na taký malý mínus. Mne na tejto VBL 3 veľmi vyhovovalo, že v tejto vrchnej časti ste tu mali na magnet pripevnený takýto kľúč, ktorým ste si vy mohli šroby na tejto došičke utiahnuť o vašu kameru. Iba ste to preložili naspäť na ten magnet a nikdy ste nemuseli hľadať nejaký šrobováčik alebo niektorí, čo používali mincu. Bohužiaľ v tejto novej verzii to už nie je. Mňa to veľmi mrzí, lebo to bolo dosť praktické riešenie. V tejto verzii to nie je z veľmi logického hľadiska, pretože túto základňu si vy viete prerobiť na vertikálne točenie. Pri tej predchádzajúcej verzii vy ste museli odmontovať celú kameru, namontovať to celé na novo. Pri VBL 3S vy iba zoberete túto základňu, tu si odsvaknete a tu máte ďalšiu kolanicu. A tu si vy veľmi jednoducho takto nadsvaknete na vertikálne točenie. Treba to samozrejme jemne ešte dovážiť, pretože ťažisko tej kamery sa vám zmenilo, avšak vďaka tejto základni viem aj vertikálne točiť bez toho, aby sa ten gimbal nejak extrémne namáhal, pretože pri tej predchádzajúcej verzii, ak som mal moju FX3 so 1635, tak už v tej vertikálnej polohe naozaj ten gimbal dostával zabrať. Tu sa to všetko veľmi jednoducho odľahčilo takýmto jednoduchým nadsvakávaním. Ešte jedna veľmi podstatná info, VBL 3S má toto rameno dlhšie. Či viete na toto gimbale vyvážiť aj väčšie kamery. Pri VBL 3 som mal problém, pri Panasonicu S1H nevedel som to už vyvážiť. Tie motory to uniesli, avšak keď som ich vypol, vždycky to padalo do jednej strany. Vďaka tomu, že tu je to rameno väčšie, viete vyvážiť aj väčšie kamery. Zjú teda hovorí, že VBL 3S má trošku inak nastavené tie motory. Vo finále, keď som to testoval, tá stabilizácia je, dovolím si tvrdiť, že až na chlp rovnaká. Čiže naozaj reálny rozdiel medzi týmito gimbalmi je v tom, že pri tejto verzii Zjú naozaj počúval svojich tvorcov. Toto bola taká prvá skúška, ktorá vyšla, že veľmi fajn. Stále je to za mňa vynikajúci gimbal, ktorý avšak má svoju vylepšenú verziu. Ja osobne oželiem tých pár hodín prevádzky za všetky tieto featurey, ktoré tu máte. A na záver odpoveď na otázku, kvôli ktorej si ty klikol na toto video. Ak si majiteľom VBL 3, nie je úplne nutné upgradeovať. Vo finále ten stabilizovaný záber bude úplne identický. Avšak ak si niekto, kto sa rozhoduje o kúpe kvalitného gimbalu, VBL 3S je podľa mňa tá správna cesta. Ja ti ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem aj Zjunu, ktorí mi dodali tieto dva gimbaly, aby som ich vám mohol natočiť a nejakým spôsobom porovnať cez tie moje oči. A ty nezabudni odber, like a koment, čo by som mohol natočiť ďalej, no a my sa vidíme opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.